Hľadanie konkrétneho výrazu v konkrétnom obsahu konkrétnej správy pomocou klávesovej skratky Ctrl Shift F. Otvorím si správu, kde chcem vyhľadať konkrétny výraz dvojklikom. Otvorí sa mi dialogové okno tejto správy. Potom kliknem do obsahu správy kdekoľvek a podržím programovateľnú klávesu Ctrl, programovateľnú klávesu Shift a nakrátko zatlačím písmeno F. Otvorí sa mi dialogové okno hľadať, kde do textového poľa hľadať napíšem výraz, ktorý chcem vyhľadať. Program automaticky všetky výrazy, ktoré vyhovujú danému kritériu, vyfarbí žltou farbou. Pomocou tlačítka nasledujúce alebo predchádzajúce sa môžem postupne posúvať na ten istý výraz, ak sa vyskytuje viackrát a program automaticky označí do bloku.